Čau, ak si klikol na ten odkaz, tak čakáš, že sa ti predstaví. Vítaj na mojom profile, moje meno je Tom a mám 28 rokov a žijem ako digitálny nomad v Portugalsku. Ľuďom sa snažím zdieľať hlavne plnohodnotný content, v minulosti to bol komunitný run pre ľudí, ktorí nemali to šťastie v živote a zdieľal som rôzne zbierky na mojom profile. Taktiež som sa venoval športu od malička. To mi zostalo. Aj popri mojej full-time robote, ktorá je v Portugalsku v marketingu, sa venujem boxu, čo ma asi teraz baví, že doslova najviac. Každé 2-3 mesiace mám zápas a chcem s vami zdieľať túto moju cestu za lepším ja. Taktiež sa tento rok venujem aj sociálnym médiám, ale možno trošku v inom znení. Nechcem followovať všetky trendy, nechcem robiť všetko len pre čísla, ale chcem postovať plnohodnotný content. Ak aj ty chceš redukovať šum, ktorý je na sociálnych sieťach docela výrazný, tak si to správne. Klikni na follow a vidíme sa vnútri. Čau.